Takže ľudia, mám tu pre vás jeden rýchly odkaz, úplne rýchly. Takže mám tu dve veci. Dneska 16:00 live stream, skúšobný vlog stream. Maximálne 10 minút, alebo 5. Budem skúšať zvuk a všetko. A mám ešte pre vás jednu správu. Teraz vás prosím. Našiel som úplne dobrého youtubera, je to môj kamarát. Nie je to Jackie. To je dobrý, no. Prosím. Volá sa V8 Pro. Napíšte si to do YouTube, ja vám to diktujem. V8, nie 8 menom, proste 8 číslovka, Pro. V8 Pro je strašne dobrý youtuber, baví ma jeho séria Wolfensteina, síce je to stará hra, ale je to dobré. Je to dobrý Valkrouter, proste robí Valkrouty, ale sú dobré. A FNAFku. Robil FNAFky všetky, ale každopádne to je všetko, čo som chcel. Žiadne úpravy na tomto videu nebudú, intra, proste pozývam na livestream, všetko a čau.